Pán s vami. I s duchom tvojim. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva tebe, Pane. Ježiš povedal svojim učeníkom: keď sa tvoj brat prehreší proti tebe, choď a napomeň ho medzi štyrmi očami. Ak ťa počúvne, získal si svojho brata. Ak ťa nepočúvne, priber si ešte jedného alebo dvoch, aby bola každá výpoveď potvrdená ústami dvoch alebo troch svedkov. Keby ani ich nepočúvol, povedz to cirkvi. A keby ani cirkev nechcel posluchnúť, nech ti je ako pohán a mýtnik. Veru hovorím vám, čo zviažete na zemi, bude zviazané v nebi. A čo rozviažete na zemi, bude rozviazané v nebi. A zasa vám hovorím, ak budú dvaja z vás na zemi jednomyselne prosiť o čokoľvek, dostanú to od môjho Otca, ktorý je na nebesiach. Lebo kde sú dvaja alebo traja zhromaždení v mojom mene, tam som ja medzi nimi. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Tak slavíme 23. nedeľu v období cez rok. Ako 21. hovorila o takej identite Krista, že ty si Mesiáš a ty si Peter. A potom 22. vlastne, kde Peter, ako si si to pomýlil, začal dohovárať Pánovi, napomínať vlastne, ale troška sa splietol, išiel viac z brucha a nie z Ducha Svätého, nie už tej inšpirácie, že nie telo a krv ti to zjavilo, ale môj Otec, ale naozaj to, čo mu napadlo, ako sa mu to videlo. A chcel ešte akoby Boha tak premieňať na to, že Bože, ty si sa asi pomýlil, to nemôže takto byť. Tak dneska máme vlastne pokračovanie akoby v tom, že čo to súvisí s tou našou identitou, je vlastne naplňať ten zákon lásky, čo je najvyšší zákon celej cirkvi, je spása salus animarum, spása duši nesmrteľných, a teda zákon lásky. To je naplnením zákona, lebo láska nerobí zle, ako sme počuli. No a konkrétne je to o napomínaní, čiže bratskom napomínaní. Čiže ako keď sa vyznávame, že zrešil som myšlienkami, slovami, skutkami, a to štvrté máme zanedbaním dobra. Na konci života budeme súdení práve z toho zanedbania dobra, čiže z lásky. Nakoľko sme vlastne druhých milovali, čo sme robili pre nich, ako sme vlastne, akým spôsobom sme ich prijímali, čo sme im hovorili, proste konkrétne veci. No a aj to dohováranie není to v zmysle takom, že veď by ste povedali, veď my dohovárame deťom už od malička, nie, a stále ich napomíname, ale oni nás nepočúvajú, ani vnúčatá nás nepočúvajú, ani deti nás nepočúvajú. No ale prečo vás nepočúvajú? Už vás musia brať jedným uchom dnu a druhým von, lebo asi keby vás mali počúvať, tak psychicky asi ochorejú z toho. Možno teraz pozrite na mňa, že pán farár, čo to hovoríš. No, hej, sa obrnia voči tomu, lebo často napomíname podľa toho, ako sa nám to vidí. Ako sa nám to vidí. Všimnite si, prorok Ezechiel hovorí, nie, že keď to ty sa tebe bude zdať, že tam ten robí zlé, alebo keď to ty budeš vidieť, ale keď ja poviem, že tento bezbožný zomrie, a ty nepočúvneš môj hlas a nespravíš to, čo som ti povedal, tak on zomrie, ale budem ho brať na zodpovednosť teba. Lebo ty si nepočúval môj hlas. Preto sme spievali, Pane, daj, aby sme počúvali tvoj hlas a nezatvrdzovali si srdcia. Nezatvrdzovali si ich akoby v tom, že proti láske. Že si myslíme, to je
Nehas, čo nepáli ťa. Že to je iných vec. Mňa to nezaujíma. Ja nie som jeho bratom. Ako povedal vlastne aj Kain, keď zabil Abela. A čo, ja som strážcom svojho brata? Čiže určitým spôsobom Evangelium nám hovorí o tom, že máme jedného otca, a teda navzájom sme súrodenci. A teda máme mať nejakú lásku a zodpovednosť jeden za druhého. A napomínať sa teda nie z toho, že ja vidím niečo. Tam pán hovorí, ak vidíš smietku v oku svojho brata, povieš mu, dovol, vyberiem ti smietku, čo máš v oku. A vo svojom vlastnom brvno nevidíš, pokrytec. Vyhej najprv brvno zo svojho oka, potom budeš vidieť aj smietku v oku svojho brata a budeš ho môcť vybrať. Čiže nemyslí sa len také, že ja napomínam, lebo poviem to, čo ako to vidím a popri tom druhých urážam, zraňujem. A keď to nerobím, zase tam, kde sa cítim byť, ja neviem, podriadený voči nejakej autorite, tam nepoviem nič. To ako sa vraví, že prečo nosia, dúfam, že to není teraz niekoho, aby som neurazil, že nejaký policajt, to je tak vtip, no, veď to kňazi, policajti, to sú taká ako dobrá téma na vtipy. Tak, že prečo nosia dve paličky, jednu bielu, jednu čiernu. No, lebo keď vidia jedného výtržníka, tak vyťahnú tú čiernu a ho zbijú. Keď vidia viacerých výtržníkov, vyťahnú tú bielu a robia sa, že sú slepí. Toľko len vtip. A lenže, to chce povedať niečo aj nám. To ponaučenie je to, že my keď vidíme nejakú autoritu alebo iné, tak skôr to povieme všetkým, ale nie tomu človeku. Čiže začneme hovoriť o chybách toho dotyčného za jeho chrbtom. Čiže začneme ohovárať. Potom troška to ešte aj prikrašlíme, povieme to troška takými inými slovami a začneme aj osočovať. A osočujeme. A nevedie to potom nikam. A nepôsobí v nás Duch Svätý. Ale iný duch. Nesvätý, nečistý. Ktorý nás pôsobí. A ono to je prepojená nádoba. Keď to nepoviem tam, kde to mám povedať, tak ma to bude škreť. Preto pán hovorí, keď sa prehreší proti tebe, choď a napomeň ho medzi štyrmi očami. Všimnite si, ako keby to dnešnom evanjeliu pán Ježiš videl tak negatívne, že vraví, tak keď nepočúne ťa, keď si ho medzi štyrmi očami, tak potom to povedz ešte pred jedným alebo dvoma svedkami. Keď ani tých nie, tak to povedz cirkvi. A keď ani to nie, tak nech ti ako pohaná mytník. Tak ako keby pán Ježiš neveril tomu, že sa to dobre skončí. No nie je to tak. Ale preto, lebo my to ideme od konca. Nám je najprv ako pohaná mytník. A potom to hovoríme všetkým. Ale nehovoríme to vôbec tomu človeku. A nám ukazuje postup. Že máme to jednoducho povedať medzi tými štyrmi očami. A nie len, že čo sa nám vidí, ale má to byť akoby prorocké napomenutie. Skúsim to vysvetliť, čo to je prorocké napomenutie. To je to, že to vychádza z inšpirácie toho, že Boh mi to sám ukazuje a vedie ma k tomu. Keď čítate prvý list Korinťanom 12. kapitolu, tak kde apoštol Pavol hovorí o daroch, takzvané charizmy. To sa po grécky povie na dar ducha, je charizma. Tak hovorí o dare takej modlitby a potom hovorí o dare prorockom. Práve keď príde nejaký pohan alebo niekto príde do cirkvi a vy tam sa budete modliť v tom dare jazykov tej modlitby, tak on si pomyslí, že tu sú nejakí čudní. Možno, ako povedali na apoštolov, to sú plní mladého vínka, sa im pletie jazyk. Ale keď v dare proroctva začnete prorokovať, tak vyjdú najavo skryté veci v jeho srdci, v jeho živote. A vtedy on padne na kolena a povie, naozaj je tu Boh medzi vami prítomný. Čiže Ezechielovi Boh hovorí, že má napomínať z toho, keď to vychádza z tej pohnutky počúvania Boha. A to, čo Boh sám hovorí, tak nám to hovorí pre náš život. Nie, aby nás zničil. My, keď niekoho chceme napomnúť, tak niekedy je to tak, že nás vyskočí, vybehne, že tomu človeka poriadne doráňame, dobijeme
A jasne, že to nepočúva. Lebo to už vybehne nás tedy, keď je už naozaj zle, keď sme už nahnevaní a jednoducho si tam ventilujeme svoje veci. Ale keď ti naozaj záleží na tom druhom, a čo nás vlastne Božie slovo pozýva, aby nám záležalo na tých druhých, lebo ten zákon lásky nás všetkých zavezuje určitým spôsobom byť zodpovedný jeden za druhého. Keď nám je to jedno, že ten druhý ide zlým spôsobom, zlým smerom, lebo sme sami Boha ešte nestretli, sami sme nespoznali Jeho lásku, sami nevytvárame spoločenstvo, tak funguje anonymita. A tak potom už len hovoríme za Jeho chrbtom. Nepovieme človeku, že prepáč, vieš čo, záleží mi na tebe, mám ťa rád a preto ti chcem povedať, alebo môžem ti povedať niečo. A toto vnímam, toto som si všimol. Ale je to na tebe, čo s tým spravíš. Tak vezmite si, no kto by takéto dačo neprihal? Chalani v komunite Čná kolo sa učia v tom, že ešte keď odchádza, ide do iného domu, tak povie, že odchádzam a poprosí si o takú spätnú väzbu od všetkých. A všetci mu povedia teraz do jeho života, čo bolo tam také akoby jeho slabé stránky a potom jeho silné stránky. Že povedia mu aj to, kde vidia jeho slabosti, ja neviem, že ešte si taký nestály, že ti chýba vytrvalosť, alebo potrebuješ naozaj to, že keď niečo začneš, že to aj dokončíš, alebo proste nejaké iné veci. Čiže povedia mu konkrétne do života. A on z toho rastie. Kto vám takéto veci povie? Pred vami med a za vami jed. Niekedy to skôr vypadá tak. Takže Bohu záleží na tom, že chce, aby sme ako aj spoločenstvo rastli. To znamená, aby sme sa učili to, že pýtali sa Jeho, počúvali Jeho hlas, nezatvrdzovali si srdce pred láskou, ako hovorí na inom mieste písmo, že keďže sa roznoží neprávosť a necháme to, že sa roznoží neprávosť, tak mnohých vychladne láska. No a my, keď naozaj nerobíme nič so zlom, keď sa deje, a že mu neklepneme po prstoch, tomu zlu, tak sa potom láska akoby vytráca aj z nášho srdca, lebo to tvrdne. Tvrdne to aj v nás. Čiže dnešné pozvanie je naozaj počúvať Boha, nechať sa ním viesť a hovoriť aj pravdu, ale s láskou. Vravím, ten spôsob je rozličný, keď to aj nevieš, že nepoznáš psychológiu a neviem to, že keď hovoríš ťažké veci, musíš ísť s hlasom troška dole. Mať aj jemnejší akoby hlas, lebo ideš do takých ťažších vecí. Že nie, že vtedy nakričím na to druhého. Že ty jeden, akože ty toto a toto. No tak, akože tak to asi ťažko bude naozaj to, že by sa potom usmiel a povedal ďakujem ti, že si taký milý a že si mi to tak pekne povedal. Ale že sa stretneme, že tam je ten očný kontakt, čiže Ježiš povedal medzi štyrmi očami. Čiže je tam kontakt. A vtedy mu poviem, vieš čo, prepáč, naozaj ťa mám veľmi rád a chcem ti povedať toto a toto. Dobre, v rodine. Možno keď cudzieho človeka, tak asi mu nebudeš vyznávať to, že vieš čo, mám ťa rád. Ale tak povieš naozaj tomu, že vieš čo, tak chcem to povedať tebe. Už čo s tým spravíš, je to na tebe. A chceš, tak ti poviem, že čo som si všimol. To je na nezaplatenie. Takže Boh by chcel konať v našom živote a chcel by cez nás naozaj aj hovoriť pravdu, aby sme mohli byť slobodní. Aby sme mohli žiť dobré vzťahy. Lebo láska nerobí zlé. Mať voči niekomu lásku znamená, ho najprv prijímam ho do svojho srdca. A pretože ho prijímam, tak mu chcem jeho dobro. Tak mi na ňom záleží. A preto mu niektoré veci vlastne komunikujem, popisujem a neodsudzujem. A nechávam to potom na ňom, už ako sa rozhodne. Ale Boh už potom nebude požadovať jeho krv z našej strany. Ak on neposluchne, sám si to odnesie. Ale my sme ho upozornili.
Tak ťa, Pane, prosíme, tak ako sme to aj spievali, daj, aby sme počúvali Tvoj hlas, aby sme si nezatvrdzovali svoje srdcia pre Tvoju lásku, aby sme vnímali, že chceš cez nás budovať Tvoje tajomné telo, cirkev. Daj, aby sme naozaj my sami v tomto nechávali Teba pôsobiť, aby sme sa učili od Teba všetko. A že keď aj tie veci nevieme, tak Ty nás ich chceš učiť, chceš nás viesť, aby sme naozaj rásli do Tvojej plnosti a zrelosti. Amen.